Zdravím vás všetkých. Máme tu unboxing Amazfit Balance, čo sú nové hodinky od Amazfitu. Rozhodol som sa teda spravím odbalovanie v slovenskom jazyku na základe vašich ohlasov. Nové inteligentné hodinky. Ideme na to. Ktorá dokonca keď si predplatíte Zebab aplikáciu, platené funkcie dávajú na výsadbu stromov určité percento. Nech sa páči. Hodinky 35 gramov. Úžasne. Osobne som venoval naozaj dlhé hodiny tomu, kým som si vybral. Boli darčekom teda pre mňa od mojej milovanej Moniky. Poďme sa na ne pozrieť. V ďalších videách mám tam nejaké to nastavenie. Pocity, ktoré z toho celého budem mať, ako fungujú. Sú veľmi tenké, ľahučké. Poďme na odbadenie. Snímač 5, čo je najnovší podľa mojich informácií. Po naskenovaní na tohto QR kódu nám to stiahne z aplikáciu. Čo ešte máme v škatuli? Mala by tam byť teda nabíjačka a návod. Návod. Vidím tam aj český jazyk, kto by nevedel anglicky. Máme tu teda nabíjačku, ktorá ešte nie je magnetická. Oproti predošlým hodinkám je iná. Nabitie by malo trvať nejaké 2 hodiny. Výrobca udáva výdrž až 14 dní, 7 dní heavy use, tak ale keby vydržalo 5 dní, je to super. Magneticky drží výborne. Vidíme sa v ďalšom videu.